Nachádzame sa v autobuse, malých Kuvercách. Ideme do Radovice. Potom budeme prestupovať. Ideme v autobuse. Ideme do Radovice. Potom do Krčmy. Niečo vypiť. Čo? A čo ideme si vypiť? Vodku, borovičku. Čo dá pán Boh. Potom načo dá. Potom niečo si dáme, nejaké to jedlo. Plné stoly. A budeme tancovať, baviť sa. Nechcem, díky. Ako sme sa dozvedeli, že budeme v Hornej si prestupovať. Je to najväčšia chyba. Prečo, Igor? Však v Hornej Vsi môžeš spoznať nových kamarátov a fanúšikov. No tak možno, že aj to. Takže ja si natočím aj ten tvoj účest delikátny. No inak ten je bohovský, ty kokos. Chápeš to, fajčíš môj kokot konský. Hej, presne. Cháš, Igor? To je Rony. Áno. Ono, kde sa bude aj rozpájať hlavy. Tu vlnu si zajebal. Raj surférov. No. Cmuk, Kučerka. Áno, cmuk. Dovidenia. Pozdravujem fanúšikov Reálnych hlav. Čau. Čau.